Ahojte, vážení sledovatelia. No, dnes mám voľno, ale aby to nebolo tak, že mám len tak voľno a že by sa človek išiel prechádzať, keď je pekne a slnečno, tak som sa rozhodol, lebo moja oktávka prestala štartovať. Teda štartuje, ale veľmi ťažko točí, tak som si kúpil žhaviče a rozhodol som sa, že bolo by vhodné asi tie žhaviče vymeniť. A povedal som si, že nebudem taký manták a vymením si ich sám. No zatiaľ to vyzerá, že to celkom ide, takže som celkom spokojný s tým, že ani jeden ten žhavič som nezatrhol. Všetky som ich vybral. Uvidíme, nakoľko sme sa trafili s diagnostikou takto, že vymeníme tie žhaviče a či to teda pomôže. Bol by som rád, keby to pomohlo, lebo už keď sú také ešte plus 4 stupne a už veľmi ťažko chudera točí a chytí tak na dva valce drmehu chvíľu a potom sa všetky tie kone v nej zobudia a ide sa do toho. Ide sa do práce na nej. No a takže som si povedal, že nebudem ho takto trápiť, týrať a ničiť a že by sme tie kone všetky zobudzali naraz. Takže preto som sa uchýlil k tejto možnosti. No ja som to už rozobral, lebo som nevedel, že ako veľa pri tom budem nadávať a čo sa všetko stane, tak som to nechcel, že to budem točiť, ale žhaviče boli tu v týchto dierkách medzi strekovačmi a teraz sú všetky 4 zlé žhaviče tu. Takže sa pokúsim natočiť tam nové žhaviče a uvidíme, ako to pôjde. Zdárne sa mi to tam podarilo nakrútiť, už som založil aj lištu, takže žhaviče tam už tak ani nejako moc není vidno. No a uvidíme, čo povie pondelňajší ranný test, keď pôjdem do roboty. Či sa to zlepšilo, alebo nezlepšilo. Takže necháme sa prekvapiť v pondelok. Takže sme zvedaví. Takže ranná hodina pravdy. Ideme štartovať. Žhavica. No bola to bieda. Oktávia ma ráno moc nepotešila, lebo po výmene žhavičov mrcha jedna furt chytá rovnako. Takže tam bude ešte niekde iná chyba. Budem to musieť zase rozobrať a popozerať, či do toho vlastne ide šťava a či je to všetko v poriadku. Neviem, či tam není aj nejaké žhaviace relé, možno, že to bude vadné, uvidíme. Budem sa to musieť zase pošparkať, lebo tá výmena žhavičov vôbec nepomohla. Z toho som tak trochu nešťastný, lebo som za to vyhodil dosť veľa peňazí za tie žhaviče. No a čo robím dneska? Dneska som v práci, ale som na zálohe. Takže čakám, čo sa podozrivé stane, aby som mohol zaskakovať za niekoho, alebo za niečo, alebo pre niečo. Tak uvidíme, čo sa bude dneska diať. Dúfam, že nič také, pretože bolo by to super zálohovať a nič, keby sa nedialo. Nie? Tak v kľude si poležať, mať pekný deň a tak. A čo by to bola za záloha bez poriadnych raňajek, nie? Raňajky sú základ dňa. Aspoň sa to tak hovorí. Tak som si doprial poriadny základ. Takže plány sa troška zmenili a ja pôjdem dneska na vnútropodnikovú dopravu do Mondy ešte. Vyvrtieť tam pár kôl vo vnútri podniku. Majú vlastnú linku a tu pôjdem na tejto setre. Je tu napísané Mondy SCP a je to vysokopodlažný model 400. Tuším, že to by mala byť 415. Takže klasicky ako
v tej 416 teda čiastočne nízkopodlažnej setre, tak je vlastne aj tu ten istý interiér, len sedačky sú takéto tigrované a je tu plávajúca podlaha, teda taká imitácia plávajúcej podlahy. A je to teda, musí sa tu liesť po schodoch aj vzadu, no a nemá strojčeky. Má tu túto odkladacie priestory, ešte aj svetielka tu má hore, keby na čítanie, keby si chcel človek zapnúť. To má aj tu. Takže tam sa chodí vo vnútri 30. Takže je to tam taká celkom nuda a nesmie sa tam kamerovať. Takže uvidíte z toho prd.